Kurs zázrakov, lekcia 136. Choroba je obranou pred pravdou. Choroba nie je náhodou, ale obranným mechanizmom pred pravdou o tom, kým skutočne sme. Vzniká vtedy, keď konáme zo strachu, oddeľujeme sa od seba, svojej pravdy a vnútorného pokoja. Obranné mechanizmy si tvoríme sami, často automaticky a veľmi rýchlo, preto sa zdajú byť nevedomé. Choroba má udržiavať presvedčenie, že sme len telom, oddeleným od pravdy a Boha. Kurs však dôrazňuje, že pravda zostáva nedotknutá. Telo nie je našou skutočnou identitou. Uzdravenie nastáva, keď sa prestávame brániť pred pravdou. Pravda nebojuje ani nenúti. Jednoducho čaká, kým ju príjmeme. Telo často signalizuje, že sme sa vzdialili od svojej pravdy. Uzdravenie sa začína zastavením a pohľadom dovnútra. Riešenia prichádzajú na úrovni vedomia, na ktorej sme. Preto využívanie liekov či liečby môže byť stále dôležité a potrebné. Proces dozrievania v plnej dôvere v pravdu je postupný. Cvičenie na dnes. 2-krát denne po 15 minút. Choroba je obranou pred pravdou. Príjmem pravdu o tom, čím som a dovolím, aby moja myseľ bola dnes plne uzdravená. Keď sa objaví strach alebo napätie, zabudol som, čím skutočne som, pretože som si pomýlil svoje telo so sebou. Nie som telo. Moja myseľ nemôže útočiť, takže nemôžem byť chorý. Choroba môže byť signálom, že sme sa vzdialili od seba, lásky a pravdy. Návrat k vnútornej súdržnosti, autentickosti a dôvere prináša úľavu a otvára priestor na uzdravenie.